pracujem ako koordinátor dobrovoľníkov a sociálny pracovník v občianskom združení Svetielko nádeje. Pôsobíme na detskej onkológii v Banskej Bystrici, realizujeme projekty vedúce k zvyšovaniu životnej úrovne detí a rodín liečiacich sa na onkologické ochorenie. Dobrovoľníctvo dokáže zmeniť veľmi veľa ľudí. Ja si myslím, že u nás ľudia nevnímajú skutočný potenciál dobrovoľníctva a sme veľmi na začiatku. Sme v podstate pionieri v tom, že môžeme ukázať, že ľudia, ktorí nie sú profesionáli, sú laici, keď sú dobrým spôsobom zaškolení a vedení, vedia urobiť obrovské kvantum práce, ktorú by neurobil nikto, nebyť dobrovoľníkov. Netrúfam si povedať presne, aký charakter má dobrovoľník, ale určite sú to ľudia, ktorí majú v sebe nejaký typ empatie a vnímajú seba samého ako možnosť zlepšiť spoločnosť a svet, v ktorom žijeme.